Vítam vás pri videopredstavení polohovateľného stola Projuster alebo podnožia DEV 223. U nás si môžete kúpiť buď stôl s doskou, alebo len samostatné podnožie, na ktoré si namontujete dosku zo svojho súčasného stola. Stôl Projuster je našim absolútne najpredávanejším stolom. Týmto stolom sme vybavili už tisíce kancelárskych miest. Je charakteristický tým, že má celokovovú konštrukciu s nosnosťou 125 kg. Farbu konštrukcie ponúkame v čiernej, bielej a sivej. Stĺpiky sú trojsegmentové, čo zaručuje možnosť najnižšej polohy 61 cm, vrátane dosky, takže je vhodný aj pre veľmi malé typy postáv. Konštrukciu ovládajú dva tiché elektromotory, ktoré zaručujú plynulosť a rýchlosť 38 mm za sekundu. Maximálna výška stola je 126 cm. Stôl Projuster je jedným z našich najrobustnejších stolov. Ak by sme hodnotili jeho stabilitu v najvyššej polohe na stupnici od 1 do 5, dávame mu 5 z 5. Pamäťový ovládač má okrem šípky hore a dole aj 3 pamäte. V prípade stlačenia potrebného tlačidla sa stôl presunie do zvolenej polohy, čo je veľkou výhodou oproti stolom, ktoré majú len šípku hore a dole. Súčasťou ovládača je displej, ktorý zobrazuje aktuálnu výšku stola a USB nabíjačka. Ovládanie obsahuje aj antikolizný systém, ktorý sa snaží detekovať prekážku pri nepozornosti používateľa. Tento stôl má ako jediný funkciu nastavenia minimálnej a maximálnej hranice výšky stola, čo je výhodné najmä z bezpečnostných dôvodov, ak máte pod stolom napríklad kúrenie. Podnožie DEV 223 má tiež funkciu Active Mode, čo znamená, že si môžete nastaviť intervaly, v ktorých vás má stôl upozorniť na zmenu pozície. Pre správnu ergonómiu by ste mali aspoň 2-krát za hodinu vystriedať pozíciu sedenia a státia a ešte k tomu zaradiť nejaký naťahovací prvok, aby ste na zmenu pozície nezabúdali. Na tento účel môžete využiť práve funkciu Active Mode. Čo sa týka dosiek, tie vyrábame z lamina od európskych výrobcov Eger a Kronospan. Štandardná hrúbka je 2,5 cm a na výber máte z veľkého množstva dekorov. Rozmery si môžete vybrať typové, alebo vám vyrobíme dosku na mieru. Pri stole Projuster môžete mať dosku až 220 cm. Ďalej si môžete do dosky nechať vyrezať zásuvky, priechodky na káble, otvory na držiaky monitorov alebo zaoblené rohy. Ak si u nás objednáte podnož, príde rozložená v úzkej krabici. Zložíte ju jednoducho pomocou vytlačeného návodu v slovenčine alebo videonávodu na YouTube. Šírku konštrukcie si upravíte podľa šírky dosky a potom na ňu pripevníte dosku. Pre rýchlejšiu prácu odporúčame Akus skrutkovač. V prípade, že by ste nemali možnosť si podnož zložiť sami, ponúkame aj montáž kdekoľvek po celom Slovensku. Ďakujem za pozornosť a prajem dobrý výber.